Vedeli ste o tom, že v bezobalových obchodoch si môžete kúpiť napríklad aj taký šampón? Ak chcete vedieť viac, pozrite si naše video. Sledujte nás na YouTube kanáli Naturpak verejnosti a staňte sa našim odberateľom. Existujú tzv. Tuhé šampóny, ktoré takisto sú dostupné už aj v rôznych malých našich slovenských lokálnych mydlárniach. Takýto tuhý šampón je niečo, čoho sa mnoho ľudí obáva, pretože to pôsobí tak netradične, avšak použitie je úplne rovnaké, len s tým rozdielom, že si nevytlačíte takú tekutú formu šampónu na ruku, ale zoberiete tuhý šampón, pošúchate si ním mokré vlasy, vytvorí sa vám úplne rovnaká pena ako pri tých tekutých variantách a umyjete si klasicky vlasy. Býva častokrát oveľa príjemnejšie a zdravšie k našej pokožke, takže mnoho zákazníčiek si pochvaluje aj to, že sa im postupne napríklad vlasy prestali tak často mastiť. Ak vás téma predchádzania vzniku odpadov zaujíma, sledujte nás na YouTube kanáli Naturpak verejnosti a staňte sa našim odberateľom. A v ďalšom dieli si povieme niečo viac o húbkach na utieranie.